volám sa Dalibor Karva, ja som huslista. Prvá hudobná spomienka, tak to som bol naozaj veľmi malý, pretože my sme to mali v rodine. To znamená, že môj brat hral na husle, môj oco učil husle, takže vlastne hudba bola stále u nás doma a ja som to vždy chcel počúvať, takže ani neviem, vlastne niekedy asi od malička, úplne od malého mimina. Áno, a ten je pre mňa veľmi dôležitý a to je spať. Spať pred koncertom, aby som si oddychol, väčšinou človek hrá na tej generálke vlastne celý ten program, takže potom sa niečo dobre najesť a ísť spať. Tak ich bolo samozrejme veľa, hoci čo sa stane na koncerte, či praskne strúna, alebo proste sa stalo, že niekomu vyletel sláčik z ruky. Takže hoci čo samozrejme sa deje, ale teraz momentálne ani neviem, akože tých príhod samozrejme už bolo veľa. Dneska trio, ale normálne solo. Koncertovanie. Beethoven. No tak určite, ako vravím, dneska máme Beethovenovský program, to znamená, tá 4. Beethovenová symfónia je úžasná. Takže asi by to bol možno Beethoven, takisto Mozart, proste to je pre mňa proste také tie idoly samozrejme. No a neviem tých otázok, určite by to nebola jedna otázka, určite by boli mnohé. Tak strašne veľa vtipov je o violistoch, ale pravdu povediac, teraz hrajú tak dobre, že už tie vtipy ani moc nie sú aktuálne, pretože tých violistov je tak mnoho a sú naozaj skvelí. Neviem, asi teraz neviem, či ma niečo napadne.